Ja som bola kedy počul o takých štátnych hmotných rezervách. Existuje tu niečo také ešte, alebo PPAčko to vôbec nespravuje, alebo nemajú s tým? Štátne hmotné rezervy sú nezávislá organizácia. Keď bola politická vôľa, tak by mohlo. Štátne hmotné rezervy sú samostatná organizácia rozpočtová naložená na rozpočet vlády, teda nejde to cez žiadnu kapitolu. To je samostatná jednotka, tam sú nestabilné potraviny, ale sú tam aj ropa a iné látky, ktoré sú strategické z pohľadu štátu, takže štátne hmotné rezervy fungujú, existujú. Vlastne prvotná úloha bola urobiť vlastne intervenciu z národných zdrojov cez ich sklady. V čase výzva obsahovala pevný určitý stanovený kurz koruna euro. To bolo, čo ja viem, príklad 35 korún. Konverzný kurz bude známy. Pokiaľ som dostal ponuku do zahraničia vo výške 100 000 eur, v tom čase to bolo 3,5 milióna korún. Čiže aj zmluvu si mal február. Áno. Ako to bude po novom roku, keď to budem realizovať? Na to nemáme ešte odpoveď z Európskej komisie, pretože budeme prekračovať ten hlavný limit eur. Nevieme, či si to môžeme dovoliť, ale inú šancu nemáme, lebo ak máme využiť princíp nediskriminácie, tak musíme postupovať tak. To, čo my teraz zažívame s Dánmi, oni zažívali s Holandianmi, takže Holandiania u nich urobili fakt dosť teda zlé práce, pretože Česi ich tam pustili bez brehov a vlastne doteraz sa Dánske kráľovstvo nevyrovnalo s holandskou činnosťou u nich, takže oni majú skúsenosť a v podstate u nás postupujú podľa holandského vzoru, ktorý bol predtým aplikovaný na nich, takže ja som sa o tom bavil, keď som bol v Porto, to bolo stretnutie generálnych riaditeľov PPA z celej Európskej únie. Z hodou okolností Dán sa pýtal teda, že ako sa darí Dánom na Slovensku, tak som mu hovoril, že celkom dobre. No, bol taký troška smutný, lebo že finančná kríza ich troška pritlačí k múru, takže budú mať teda možno, že nebudú ani realizovať projekty v takom rozsahu, ako si ich podali. Ale mimochodom som sa teda pýtal, že teda ako by on riešil takúto situáciu, to vám povedal, že my máme historickú skúsenosť s Holandianmi a hovorí, že treba pritvrdiť pravidlá. Keď som sa pýtal, že teda ako si predstavuje pritvrdenie pravidel v rámci teda niečo, tak on hovorí, že keď Slovák, teda slovenskému farmárovi pošleme jednu kontrolu, tak Dán by mal dostať 3. Takže oni to asi takto nejako vidia, to znamená, že neustála byrokracia okolo toho a to dosťažuje to. Ja som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie aj s kolegom. Takže tá naša beseda alebo komunikácia bude oveľa prúžnejšia. Ďalej, je tu dosť málo, dosť slabá aj naša komunikácia zatiaľ aj s ministerstvom, takže nemáme tie linky na ministerstvo zaužívané. Aj tieto postrehy a námety, čo sme tu spomínali alebo počas aj tohoto predchádzajúceho sedenia, vieme, ako máme posunúť, ale nemáme za to zodpovedného. Nemáme zatiaľ nikoho, kto by bol zodpovedný za to, že áno, to si spíšeme a toto presne takto bude sformulované a keď sme mali stretnutie Annecy vo Francúzsku. Tam som mal aspoň chvíľkovú príležitosť sa stretnúť s pánom ministrom. Túto otázku som mu nastolil, čo sa týka kancelárie, lebo to sme sa aj na predchádzajúcom valnom zhromaždení dohodli a rozhodli, že bude v Nitre, v Agroinštitúte. Ale vôbec som to nevidel reálne. On nám navrhol možnosť, čo by bolo asi najvýhodnejšie, priestor komory, lebo to aj tak patrí pod ministerstvo im radí, majú obrovskú budovu, takže do tej komory by sa jedna kancelária aj nám ušlo. Takže za tú kanceláriu by sme nemuseli platiť. Dobre, takže aby sme sa posunuli, tak ja by som tento návrh dal hlasovať. Teraz dávam na hlasovanie. Treba na hlasovanie za Nitru dať sídlo kancelárie. Ja by som bol veľmi rád, ak by sme hneď prešli k tomu Leonardu veľmi stručne, Patrik by nám o tom povedal. Je to hlavne jeho zásluha cez spoluprácu s univerzitou, že máme
prvý celkom vážny program v hodnote 20 000 eur. Je to vytvorenie partnerstiev. Vytvorili sme partnerstvo so Združením mladých farmárov z Maďarska, ďalej sme vytvorili partnerstvo s nasledovnými organizáciami, to je Leibnický inštitút poľnohospodárskeho rozvoja centrálnej a východnej Európy z Nemecka, ďalej je to univerzita z Rakúska, univerzita jedna z Fínska, ďalej univerzita z Poľska. V tom projekte boli podaní ešte ďalší partneri ako Univerzita z Pise z Talianska a Mendelová zemědělská univerzita, ale týmto to nebolo schválený ten projekt. My sme taktiež oslovovali aj ostatné organizácie mladých farmárov v iných krajinách, ale bohužiaľ nezapojili sa do toho projektu, tak nakoniec ostali len tieto inštitúcie. Čo sa týka Slovenska, tak je tam zastúpené naše združenie. My sme aj hlavným koordinátorom, hlavným nositeľom tohto projektu v celej tej Európe, áno, čiže my sme hlavným nejakým tým koordinátorom všetkých aktivít. Okrem toho je to Slovenská poľnohospodárska univerzita a taktiež výskumný ústav potravinársky, ale tie majú nejaké malé zastúpenie. Okrem toho, že bude projektové stretnutie ohľadom toho projektu, lebo výsledkom musí byť aj nejaká publikácia, nejaké aktivity bližšie, už je špecifikované. Sú taktiež aj nejaká výmena skúseností a návšteva nejakých fariem alebo potravinárskych podnikov. To je hlavným cieľom toho projektu. Ďakujem. Bohatého Ježiška vám prajem, veselé Vianoce a verím tomu a dúfam, že na ďalší rok sa tu stretneme už trošku v optimistickejšom duchu.